pana Zudu zase vůbec nehla. Ujo, to je Mercedes! Ne. Všetko má taky ten hraný. Ale sbírka básní Ludovita Štura. Ludovit Štur? Ud. Který Štural? Ud. To je Mercedes, hejže! Co se mu stalo s očima? Zelenou tou skraň? Pozor, Petle! Dobrý deň, môj milovaný televízny kožený diviaci, chcel by som pozdraviť všetkých tuto z ďalekej Afriky, Ameriky, LA, krásny piatkový deň. Pôjdem hneď k veci, to čo sa bude deť v tomto videu je, že ja som teraz na ceste na jeden obrovský, brutálny, legendárny barák. Je to Goldstein House, je to jeden z takých najznámejších domov tuto v celom LA a v Hollywood Hills. Bol v obrovskom množstve filmov, videoklipov, fotoshootov, čo je zvláštne na tom dome, má takú brutálnu históriu. Jedna taká rodina to postavila pre svoje deti pôvodne, ale vlastne tá najdôležitejšia vec, prečo ten dom je tak exkluzívny a známy, je, že je ukážkou tzv. Organického dizajnu, organickej architektúry. Čo to znamená je, že ten dom bol postavený zvnútra von, akože vytesaný v kameni, má brutálne výhľady, plus je tak celé, tak potom ten vonkajšok tak kadiak geometricky stavaný, že vlastne jak tu stále svieti slnko velej a prechádza to slnko, tak strašne sa tam to svetlo kadiak láme a hádže rôzne tiene a to proste vyzerá úplne brutalitne na kamere. Majiteľ toho domu James Goldstein, alebo tu sa to hovorí, že Goldstein, on tam ešte stále žije, nemá žiadne deti, nemá žiadnu rodinu v podstate. Potom keď umrie, tak vlastníctvo toho domu pôjde jednému múzeu a jednej zbierke. Ten dom bude potom slúžiť ako ďalej na biznis. Neviem, či je tam nejaký plán na to, že ten dom bude akože slúžiť ako nejaké múzeum, alebo že sa bude navštíviť. V každom prípade teraz v tomto momente to je stále v súkromnom vlastníctve a nedá sa tam normálne dostať. Samozrejme, kože má kontakty všade. A ja tam idem aj tak polopracovne kvôli jednému šutu, takže si to natočíme celé, pretože je to niečo, kam sa nikto normálne nedostane a ja samozrejme chcem vám prinášať tie najbrutálnejšie veci, aké sa len dajú. A myslel som si, že práve takýto Range Rover krásny, tento tretí môj, ktorý som kúpil teraz za poslednú dobu, je to ideálne auto, aby sme tam šli, pretože toto je jedno z najlepších aut na svete. Ak nie je to najlepšie auto. Bavil som sa o tom aj s Filipom, našim hranátým, že v podstate ak by malo byť iba to jedno jediné auto, ktoré by ste v živote mali mať a potrebovali a museli, nemusíte vyslovene, že driftovať, lebo to je asi to jediné, čo to auto nedokáže na suchej ceste, tak je dosť veľký argument, že toto by malo byť to jediné auto. Ja určite chcem urobiť aj detailné video s týmto nádherným Range Roverom. Možno, že si aj postavíme všetky tri dokopy, pretože teraz už je vlastne von aj nová generácia Range Roveru a to video chcem urobiť tiež, že ukážeme si aj túto predošlú generáciu s tou úplne novou, ale o tom potom, pretože dnes tu sme kvôli tomu domu. A jednu vec, čo vám ešte chcem povedať, mám na sebe toto tričko 100 pro Prahu. Minulý mesiac toto bolo to najpredávanejšie tričko. To 300 pro Prahu znamená taký symbolický boj proti zelenému komunizmu, ktorý sa brutálne šíri. Tu je to také, ako keby zatiaľ tu je všetko OK, ale Filip mi stále rozpráva, že tam v Čechách je to extrémne, čo sa tam teraz deje s tými zelenými zákonami a tou celou agendou. Je to dosť neznesiteľné a je to zaujímavé, lebo vlastne jedno z predošlých videí ste videli, že bol ten elektrický Rolls Royce Spectre, ktorý vyzerá úplne brutalitne. Ja som s ňom ešte nejazdil, ale mám pláne to urobiť možno dnes alebo tento víkend. V každom prípade som nad tým rozmýšľal a príde mi to také zaujímavé, že Rolls Royce ako značka vlastne vznikla najmä ako staviteľ motorov najbrutálnejších, hej, robia letecké motory kadejakého a ten najnovší, najbrutálnejší Rolls teraz nemá žiaden motor, paľovací ako keby. Proste tá agenda sa šíri svetom a ešte čo som chcel vlastne dodať, čo je také dosť paradoxné, že neviem, ktorí z vás to zaznamenali, ale Top Gear ako relácia, najznamejšia automobilová show na celom svete. Let's do this! Oh shit! Ktorá v určitom momente, určitých pár rokov, keď to Jeremy Clarkson vymyslel a začal riešiť po svojom od roku 2000, tak to bola, ja neviem, skoro 10 rokov tá najsledovanejšia show na celom svete, bez ohľadu na auta, na Hollywood, na hocičo. A pozrite sa teraz, po pár rokoch, čo Jeremy, Richard a James odišli a aj napriek tomu, že sa tam snažili naverbovať tých najlepších ľudí, čo podľa mňa sa im veľmi nedarilo, BBC, lebo dali tam Chrisa Harrisa, ktorý samozrejme je brutálny, ale ide
ďalší dvaja ľudia, čo tam s ním boli, boli úplní nimandovia. Vidíte niekoľko vecí. Jak vzácne je to, aby sa stretli tí praví ľudia a mali medzi sebou tú správnu chémiu. Ja to hovorím samozrejme na Margo, najmä mňa a Filipa a potom samozrejme aj Richarda, lebo tiež prišiel taký nejaký element, že jak je to vzácne, ale najmä ja s Filipom sme mali takú inú energiu, ale takú, ktorá sa krásne doplňa a vlastne aj s Richardom samozrejme, ale že aké je to vzácne takéto niečo a že nie je to v podstate ani nahraditeľné, ak sa stretnú ľudia, ktorí majú medzi sebou niečo také magické, že to proste vy nemôžete zobrať už tú platformu, čo máte, ale proste tie figurky vymeniť, že je to vyslovene iba a iba o tých figurkách. Takže čo tým chcem povedať je, že som strašne vďačný za Filipa, lebo on bol tým prvým takým skokom k tomuto všetkému. Ďalej, keď už rozprávame o Filipovi, chcem len povedať, že Filip má takisto spustenú svoju merch profil, na ktorom máme aj tieto trička tam má, ale má tam aj úplne svoje exkluzívne dizajny. Takže choďte, dám link aj k môjmu e-shopu, aj k jemu e-shopu pod toto video. Samozrejme idú Vianoce, máte ešte jeden mesiac presne od dnes do Vianoc. Veci sa budú vypredávať brutálnym štýlom, takže berte, čo chcete, pretože tým, jak je teraz nával ten kúpny celý, veci niektoré už sa nebudú dať doskladniť, ak sa vypredajú. Takže berte, čo je. Link je v popise a ja čo urobím teraz je, že pokračujeme a ideme do toho najbrutálnejšieho baráku. Takže ak ste nedali like, dajte sledovať tento kanál, poteší to mňa aj na narodiny, aj na Vianoce, aj na Black Friday. A ja teraz idem pozrieť tento brutalitný dom. Pozrieme sa na to spolu všetci. Tak ideme na to a napíšte mi ešte v komente predtým, páči sa vám takýto content? Chcete vidieť aj nejaké takéto zaujímavosti? Ak áno, píšte, ak nie, tak píšte tiež. A ideme tam. V takýchto uličkách sa tu musím dzigať. Tak vidíte, toto je ináč zip kód 920. Niektorí z vás pamätáte seriál Beverly Hills 920, tak to bola presne táto oblasť. Tá najviac exkluzívna, najluxusnejšia oblasť Beverly Hills. Vidíte, sú tu len samé také kopce a nič, pretože vlastne tie obrovské baráky sú za takýmito bránami. To nie sú ani domy, ale to sú také kaštieli s kurtami tenisovými, basketbalovými a kadečo, takže úplne peklo a my ideme niekde hore? Tak poďme hore! Pozrite sa. Už inak väčšina tých domov sú také dizajnerské, lebo väčšina týchto domov, vrátane toho, kam ideme, boli postavené niekde v takých 60-tych, 70-tych rokoch. A v podstate, čo to znamená je, že to je obdobie, keď povedzme Stanley Kubrick točil svoje najznámejšie filmy, ako Odysseu povedzme. A čo to znamená je, že vtedy bolo také obdobie, že tí ľudia boli dosť fascinovaní tým, ako bude svet vyzerať v roku 2000. Všetko malo ako keby taký futuristický nádych, dá sa povedať, ale futuristický v zmysle, že oni vtedy sa snažili, aj než tu máme pekný Chevel SS, sa snažili ako keby navrhovať veci v štýle, ako si mysleli, že budú vyzerať v roku 2000. To pre nich bolo samozrejme nejaké úplne, že extrémna vesmierna budúcnosť. Preto tu je toľko brutalitných baráčkov. Baráčkov, táčkov, značkov. Tam hore sa inak stáva masaker. Pokiaľ viem, tak to má byť jedna z najdrahších budov a domov na celom svete. Takže masaker je dobré slovo nielen na popísanie pocitu za volantom 50-kovej M5-ky, ale aj za pocitom kriačku ľaliového. Aha! 500 koní plný plen! 500 koní plný plen! Tu normálne hradby, tu prudke a aký kopec prudke. Čo? Si človek ani nevie predstaviť, že sa ste, že mám panoramatickú strechu. No nič, tak pozriem sa tu a rozmýšľam, že či by toto bolo to miesto, kde kúpiť baráčik. To je tá otázka, viete, keď tu ste. Chcete byť niekde pri oceáne, alebo tuto niekde? Zas tu ste v kopcoch a prístup tu je taký otázny. Joj, toto tiež nevyzerá zle, ale zase zatáčky. By sa inéž dobre driftovalo, teraz tak nad tým rozmýšľam. Tu sa niečo stáva, tu je nejaký žeriavistický dizajn. Výhľad Koris. Zrkadielko, poď nám, to je najkrajšie na svete! Si to ty koženka, díky! Už sme skoro tu, takže zaparkujem a vidíme sa. No to je ten dom, ideme dole, vidím kokot holý. Takže tu je driveway, takýto, toto už naľavo celé, to je ten barák. Krásna takáto vstupná cesta, sa robia brutálne party. Toto je brána, ako vidíte, tá je otvorená. Či takto sa tu vchádza. Tak si skúste predstaviť niekto z vás, že tu žijete. A takto každý deň chodíte domov. Takže zaparkoval som, takto tu vyzerá, svieti slnko dosť priamo ako byty. Tuto máte taký vysúvací basketbalový onen. Je to samozrejme komplex postavaný z viacerých domov, nie je to len jeden. Nejaké auta poparkované, nejaký starý rolsty, vole, ja neviem čo to je. Peridové ekstasy. V týchto autách neviem nič, čo by nám mohol povedať niekto z vás, čo to vlastne je. Ale ako vidíte už teraz, všetko, jak je navrhnuté tu, je také
všechno má také jako keby hrany, a i ty květináče, ale jsou také, že hranáte, ale každý má jiný tvar. Pojďte se sem. Máte vidět. Džungla. Z tohto tu jsem trošku pavučina. Vyval jsem do toho hlavu, kamaráde. Ale čeho jsem trochu vypleskány je, že tu máte takovou brutalitnou džunglu, hej? Ale tu je len taká ta hrana, jako. Žiaden plot, žiadne zavradlie. Ty vole, neviem, keby som tu žil, či by sa mi nestalo sem tam, že by som sa tu škotulil dole. Ale zase predstavte si, že by tu niečo bolo, tak ono by to úplne kazilo celý dojem z toho. A pozrite sa sem, tu za sklo máte takúto miestnosť na spanie. Tu je sama džungľa. Teraz tu máme akože takú jednu bočnú miestnosť. A zase všetko je v tej téme, takej tej hranatej. Ja som nejaký architektický akože odborník, ale je to v takom techno nejakom štýle, ano. Nebudem mudrovať veľmi, lebo neviem, ktorá časť je ktorá, ale pozrite sa na toto. Je to tu brutálne. Tu máte diery v tých trojuholníkoch, aby vám tu denné svetlo prišlo. Teraz ešte je to sklo, aha, že všetko má také tie hrany. Ešte tá kľučka, všetko má hrany. Bazén, takisto, hrany. A ešte ten spodok je takto hranatý. Tedajčky, toto celé, ďalšia hrana. Viete si predstaviť našeho hranatého Filipa, že by tu bol, však ten by normálne, ten by tu len vošiel, aby to len zapadol. A jeho by ste našli buď tam v rohu, alebo tam. On by sa tu len jak Tetris zapadal jedno do druhého. Ale zase, aha. Žiadne zabradlie. Úplne na rohu. Tohto. Tu nie je žiadne zabradlie. A výška je tu akože... Žiadne zábradlie, iba šikmá stena. Vyzerá, že tu možno predtým bolo niečo, ale je to nejak odkvedlané. Všetko v takom tom trojuholníkovom hranatom štýle. Všetko. Pozrite sa napríklad sem. Olga, Antonom stoja tam. Ten dom je tak brutálne navrhnutý na fotenia a na všetko možné, lebo aha, všetko to tu má nejaké také tvary hrany, hej. Napríklad toto je tá vrchná strana a tie bodky, čo ste videli, to malé slnko, to sú takéto sklenené vole slzy, alebo čo to je, ani neviem, jak to nazvať. To je po celom onom, aby vám to hltalo svetlo a púšťalo dno. A teraz, aha, oni stoja tam a ja som tuto niekde úplne za rohom a vidíte, jak brutálne vyzerajú v tom odraze. A to je prečo tento barek je tak brutálne známy, lebo to je tak všetko premakané. Ešte pozri sa, tu grill. Ešte aj ten grill má tvar takýto trojuholníkový, lichobežníkový. Ešte aj tá ručka je taká. Každá jedna hrana má nejaký uhol. Tu je sprchá hadol. Všetko to je nejak zarezané, zaostrené. Pozri sa na tie schody. Všetko to je také zarezané, džunglové, akože brutalita. Aj teraz ešte tu má lampičky malé, takisto. A jak vrajem, tie základy boli vytesané proste do kameňa. Pozrite sa na tvary tých schodov, to je, keď sa pozeráme na interiér auta, nejaký brutálny, a sa kúkame na ten stitching a na tie všetky detaily, ako to je neskutočné. Aha, tu. Jaký je toto tu šot? A to ja len stojím niekde, ty vole, vonku, pri baráku. A pozrite sa na ten dizajn. Je to pecka. Poďme sa pozrieť ešte dnu. Teraz my sme si z tohoto domu neukázali skoro nič zatiaľ, pretože to je komplex niekoľkých domov. Ako vravím, cena ani tohto celého sa nedá vyčísliť, lebo toto nie je na predaj. Nikdy to nebolo na predaj a nikdy to ani nebude na predaj. Tu mám nejakú kontrolku, koľko je hodín? Jas na kurvy, tak poďme na to. To je také malinké akvárko, sedačky. Tu máme rybky, máme takéto skielko nejaké. A tam je ďalší dom, pod nami je ďalší a tam naľavo je ďalší. Jaj, Maria. Ťažký kožený život toho tu. Ale piatky sú pre chlapcov, aj soboty. A nedele. A niekedy je pondelky, utorky a stredy. Musel som odísť, nedalo sa to tam už vydržať. Tehotné ženské, v bikinách. V každom prípade ideme. A musím povedať jednu vec. Tento Range Rover je masaker. Ak niekto z vás rozmýšľa nad kúpou Range Rovera, určite to spravte, pretože nič iné ako Range Rover neexistuje. Pocitovo jediné auto, ktoré by som povedal, že vám dokáže dať tieto pocity. Charakterovo jediné je Cullinan Rolls. Nič iné. Už som vravel vo veľa videách, ja sa opakujem stále, lebo tak to je. To je proste masív, ktorý sa hýbe vpred neskutočne. A ak môžete, tak ho majte v tej preplňovanej 510 koňovej kompresorovej verzii, pretože je to overkill, ako sa povie, ale proste, pozrite sa, dáva vám to a to sme teraz ešte v komforte stále, ale to auto sa ženie vpred takým nenasilným spôsobom,
žere podstatne viac než nejaká dieselová verzia, ktorej by ste asi vyinklinovali nejaká tá 4-4 Dčko, ale nežere až tak veľa, koľko by ste si mysleli, lebo už je to moderné auto, má ten 8-kvalt ZDF, ktorý radí úplne brutálne a to auto, a my teraz ideme a máme tu 1200 otáčok a to auto na ťuknutie plyna proste zrýchluje. Čiže nežere to až tak veľa, ak by ste si možno mysleli, že bude nejaké veľké trojtonové SUV žrať. Pozrite sa úplne, ticho sa tu len nesiete, všetko je čisté, nádherné. Ty vole, toto auto má najazde nejakých 60 000, pocitovo úplne jak nové auto, úplne tu není jeden škrabanec nikde. Zas tá benzínová verzia, tá vám dá ten skutočný pocit toho, tak jak vám dajú iba tie Rollsy veľké, že proste vy ste odizolovaní od všetkého, čo sa deje mimo vás v tomto range. Sadnete, na ťuknutie plyna sa to hýbe vpred. To ani nehovorím o tom, keď to otočíte do športu, lebo ak to dáte do toho športu, tak to auto jazdí tak, že nebudete tomu rozumieť. Ja neviem, že to je športové auto, ale to auto sa správa tak športovo a je dynamicky tak nadané, ako len auto takéhoto typu môže ísť. To normálne ide za volantom, vy to fakt viete takto citlivo aj v zatáčke polu ako korigovať, zrychluje to, vôbec sa to nenakláňa, žiadna nejaká hnusná nedotáčavosť a jazdí to tak aj s 5 ľuďmi. To je tá výhoda takéhoto motora, že ja som tak aj šiel, že 5 ľudí v Malibu po kanionoch a to čiste tu sám, alebo 5 ľudí a to není žiaden rozdiel pre to auto. Zakúšu palec hore, ak ste to ešte nepochopili? A ja si teraz tu musím konečne nalepiť nejakú nálepku, lebo už mám dosť toho kľudu. Dosť mám toho kľudu. My potrebujeme v týchto videách mať nejakú čerstvú debilitu, lebo bez toho to nie sú tie skutočne kožené videá. Teraz sa musím ukľudovať a pozrieť sa, čo máme tu na druhej strane. Zelený Aventador. Ktorý vyzerá brutálne! Ideme sa stretnúť teraz s Naty, ona točí, fotí pre mňa, že čo vlastne sa deje, ja som jej dal makána, jazdí na ňom. Na chvíľu vidíte, jak ja sa starám o ľudí. Tak ideme zistiť, čo sa deje. Musím skontrolovať to auto, či na ňom nie sú žiadne škody. Kde sú tie škody? Co sa stalo? Ha? Koľko si na tom už najazdila? Umyť by sa tiež zaslúžilo tomu autu dakedy. No, no, zás tie výhovorky, výhovorky. Mne, než bych ti to vrátila, tak bych ti to vrátila čistý. Ja som nevedela, že sa potkáme. To ešte musím dnu pozrieť, čo tam je nejak genetický odkaz. Fuj, to čo sú tam tie biele škvrny? Ukáž ruky, koho si kde... No, a je to tu. Čiže auto už si pokrstila a je teraz hodné predaja. Na nového majiteľa, ktorý chce zoškrabať zo sedačiek niečo a potom... mať deti z Inglewoodu. Nejaký cukriček. Mať deti z geta. Koža vychováva všetkých. Takže máme nový deň. To video, čo ste videli včera z baráku, ja som včera už nedokončil ten deň, lebo som zase tak nejak zvrtol trošku inak, než som mal v pláne. Ale máme tu ďalší krásny deň. Ďalšie nové dobrodružstvo a máme tu anielika českého, milovaného. Už 3 dny zpátky s nimi zval na fight, tak ja som musel buknúť letenky, priletieť. Ja som písal tam ten post, len tak ma napadlo, že aspoň to tam napísať, že nejakých veľkých, vieš, a Separa a Mike Spiro, oni sú takí akože vyššie ešte odo mňa. Nejak ma napadlo, že tvoje meno tam len šprcnúť. To úplne ja som ako nič nerozmýšľal, ty hneď tam dal nejaký koment, z toho ľudia chytili. A potom Natália mi volá včera, že keď sa s ním, alebo s tým, že vy ste na cestách, tak si len ty volá, tak to je, už letí, už letí. V každom prípade, takže anielik je tu, prvýkrát v Amerike. Moje poprvé, zažívam to s tebou. A to musí byť akože dobré, ale aj energia, lebo ja si pamätám, že ja som, to máš tak úplne elektriku v sebe, len sa kúkaš ty vole dookola a vlastne len si veľmi, veľmi všetko všímaš. Yes. Taká detektívka. A čo to tu máš inak v tomto? Toto je za magický mok. To je môj nakopávač. To už si dávaš teraz nakopávač? No jasne, ja ráme čo tak pôjde pred tréningom. A za pol hodinu tam nebudeš ešte. Ešte nevíš, keď řídim. Už si šiel niekedy v Range Rovery? Ne, vôbec. 510 koní, 800 kruťák. Kámo. To znamená, že to je veľmi veľké. Tak aha, ja ti ukážem tu. Aha, stlačíš toto tlačítko, vyskočí toto menu, teraz stlačíš toto, zapneš si masáž, tu máš chladenie, tu máš inak ešte chladničku, keď si potrebuješ schladiť veci. Vidíš, tak tu máš chladničku, tu je teraz zapneš si tú chladničku, teraz už bude chladiť. Normálne všetko fíči. To je tu to masíruje. No, cítiš tu masáž? No jasne, je tá masáž, o ktorej si mluvil. Jo. No ako to nie je tá... Ako počkej, tu sa dá ešte zapnúť turbo a to ti potom taký kolik začne vystrelovať do análu. Úplne priamo takto zo spodu. Kolik stojí také auto? Jazdené alebo nové? Teraz napríklad najnovší, hej, lebo sme v roku 2023, tak povedzme tá vrcholová, najdrahšia verzia Range Roveru už v dnešnej dobe je asi 280 000 dolárov. Masaker cena.
Toto tu je auto z roku 2015, tiež tá najvrcholovejšia, najdrahšia verzia. Toto v roku 2015 bolo asi 130 tisíc. Toto tu auto teraz stojí asi nejakých 40-50 tisíc. Tak to dá? Ide, no. Len musíš rozmýšľať nad tým, že áno, 40-50 tisíc, ok, není to už tých 200-300. Mm. Keď sa ale bavíš o servise, ja som napríklad tu teraz zmenil jeden tlmič a kompresor, povedzme, na ten podvozok vzduchový. Moja cena ako nákup najlacnejšia bolo to 1300 dolárov a to je cena pre mechanika bez, akože skoro bez práce. Keby si šiel trebárs do dealera s tým, tak ťa začaržujú proste asi 5000 a keby si chcel napríklad, že celé všetky tlmiče 4 poďme len vymeniť, tak asi u dealera ti pôjde takže 10 litrov. Gumy brzdy, povedzme, toto má 22, tie brzdy som na druhom, lebo mám 3 Range Rovere teraz menil, to bolo 5000 a to tiež bola ešte akože taká OK cena. Takže ten servis u týchto Audi je stále ako tej akože vysokej ligy, ale zase, ja stále vravím, my žijeme v živote iba pre ten pocit, lebo my nikdy nevieme, ako sa život vyvinie a život sa deje dnes, presne v tomto momente teraz, treba si ho užívať. Ja mám tie auta rád a proste to úplne iný pocit, keď človek dennodenne jazdí na takých tých najvrcholovejších verziách, proste to má tu niečo taký proste pocit to dáva, vieš, trošku iný a my žijeme len pre ten pocit a za nami máme Rolls a Kalinena, takže treba dať spiatočku a plný plyn. Takže čo sa deje teraz je, že čakáme na môjho trénera a ja idem do fitka, oni idú do fitka a pak sa potkáme. A ty niečo vyzeráš tak smutne. Hele, naše energie sú úplne odlišné. Ale ja som takhle klidnej furt. To hovoril aj Krasinský a nakoniec dostal jogurt medzi oči. Ja som takhle furt klidnej a ty vieš, že to je bomby. Tak ty by si mal ísť bomby, keď máš ten nakopávak. Ale ja až na tréningu. Ja si to šetřím a po na tréningu. Vy ste úplne dve odlišní povoje. Ja som takovej mezi váma teďko. To znie je jemne romantický. Tak, ja to dodržím, aby ste si dotýkali tak akorát. Už sa tá českosť v nich prejavuje. Tá polohomosexualita. No by ste mali aký let vy dvaja? Hele, dlouhý, byl 12 hodin, ale kvůli tomu, víš co, asi nevyjdu úplně do těch ekonomí, tak by tam zázli. Takže jsme letěli biznesem, tam se prostě lehneš. Kolko stal biznes? A za kolko si to koupili? Za oba 160 tisíc. 130. Ty kolko je? 130. Fakt. Alebo českých, alebo dolárov kolko, lebo já nějak tisíc, ty koruny. 1300 jedna letenka. 1300? 1200 jedna letenka. A to jste kedy kupovali? Zpátky. Ty vole, čak, ja keď som letal celé leto teraz, tak ty vole, ja som za ekonomi dal, keď som kúpal, že narýchlo letenky, lebo inak sa ani nedalo, biznis stali, že 8001. Hey, you old man! Let's go! Why are you trying to break in my car? Open it! What the hell? 2 hours waiting this man. Hej, anglicky, rozprávaj anglicky, pôjde? No a teraz to je zaujímavé, lebo toto je môj ako tréner. I'm just telling him that we were looking at him, right? He wants to have a fight with us. Let's do it! Hey! I'm gonna give them this car and we go train. They're going to train somewhere to Valley. Maybe later we can shoot something with them also. They're here for 10 days only. It's not a long time, right? 10 days. It's enough time, I think so. Right? To be a day, right? No, but 3 days, they're gonna have jet lag 3 days. Oh, we're fine. David is crazy. Hey! We know. Who's crazy? We are time Mercedes! Yeah. Tak on, jak s plecami, jak urobila. His name is Angel. Angel? Yeah, Angel. Can you believe that? Does he look like an angel? No way, man. 280 pounds. Too heavy. Já si myslím, že v něm by si mohl probudit trochu extrovertnost. Je jakoby extrémní introvert. Kokos, no. Jsi? Extrémní. What? Mm-hmm. He's saying he's extremely introverted. I'm just saying that maybe David will just change maybe a little in. Little bit? Yeah. David is just... Lazar! Lazar, Bentley! Bentley! Takže v pohodě, ale i zatím? Skvělý úplně. Ale říkám, jak dneska jsme se prostě probrali jako vyspaný aspoň a až dneska jedeme jako režim nějaký, no. Ale je to výborný. Je to jiný, když to vidíš prostě na videu a ty tam stojíš. No, plně. Jsi viděl, jak já mám vůně to auta? Máš to tam vzadu? Vytáhni něco luxusné. Dám mu vajca, ne? Dám mu vajca. To si přestaneme.
To špeciálne mi, po som 3 dní sa nesprchoval, robili mi výter medzi ríťou a vajcami. Vlastne potom to prešlo takým celým takým procesom, jak robíš tu cold brew coffee. Cez také vieš pipety, tam kvapkalo. Potom tam boli ešte od Filipa Turka, čo má Aziátky v klietkách pozatvárané dole v pražskej garáži. Tak ich slzy. A sme vlastne to takto nejak urobili, taký mix toho. To je Mercedes, hejže! Audi. They're gonna call the cops for you. Možná by sme mohli skúsiť urobiť také video, víš, ja niečo zakričím, ako spravím, a či to ty budeš vedieť, ako keby... Takže ja zakričím na ne. No, že ja si to budeš, vieš, akože okopčiť. Možná. Také tie klasické hlášky, že kurde, kde ste? Ujo, je to Mercedes, vieš, a ty ťažko to náš nedebility. OK, skúsíme v ne probudiť moje extrovertní ja. Myslím, no, že ty to zvládneš možná. A nevím. Tady jak jsi v LA, oni neřeší. Ne. Ty na ně zařveš a oni. A jdou dál. Já se na to pozrím z jiného úhla. Jako profesionál, no, povedz mi, že ty jako si teraz influencer, robíš kreatora, tak nevím, možno budeš někde muset být vo filme, seriály, alebo budeš muset vědět, že klapka se jde teraz hněď. Tak ja v rámci profesionality ty musíš vedieť takto fungovať, že na ľudský prst, hej. Napríklad, ako sú tie wrestlingy, bol rok, hoci kto, vieš, tak to tiež stojíš niekde za plachtou, počuješ, že tam je proste miliarda ľudí, v strede je ring a ty musíš takto na ľudský prst a sa to otvorí a ideš bomby, vieš. V rámci profesionality by si mal vedieť vreskať na cudzích ľudí. Ujo, to je Mercedes! A užívať si to. What we gonna do today? Legs. Legs? A vy máte čo v pláne cvičiť dnes? Vršek nejaký, ako natiaľ som nohy zvolil na první den, první tréning. No dobre, však uvidíte, ako to tam bude a potom môžeme ísť spolu si dať nejaký tréning. Tam asi nikto nebude tebe sekundovať, čo? Ale ja, tak ja, ak som po tých závorech, tak mám ako takový flidu mod, víš, že proste si zvedám svoje. Tak hej, ale fyzicky celkovo, vieš, jasne. Si nabalený, vieš. Ty si nebol cvičiť s Krásou? A na Blackhorse? Bol, nešak. Ale my sme necvičili, my sme jedli jogurty. Čo ste boli cvičiť? No dobre, takže deň pokračuje, sme tu niekde v Ralse, lebo Anielik zas dostal hlad. A vyberá si ovocie. Ja potrebujem byť tak veľký ako ty, chápeš? Tak to je dobrý štart. On myslel podľa mňa jak ja, ale pohode. A ty si kto? No bodyguard. Ty si Jakubov backup dancer? Taký bodyguard, no. Toto je Kubov zlé svedomie. No, ten ho navádza na tie zlé chodničky v živote. Vidíš, ináč toto je asi prvýkrát supermarket americký, čo v živote? No, vidíš, taký... Včera sme byli ve Whole Foods. No, Whole Foods je taký trošku akože viac taký ako fancy, ako keby. No, ale aký tu máš z toho pocit? Nie, čiže je tady všechno. Žiadne klobásy ale tu nesú. V Amerike sa nejedia klobásy. To sú rohlíky, kurva. Tiež ne. Tu keď chceš ale klobásy, alebo niečo také ako rohlíky, musíš do ruského obchodu. No. Počúvaj, to si ty ten, on mi ešte mi na Instagrame písal, že dojde s nejakým kamarátom, čo trikrát syfilis prekonal, neviem, bol to ty? Ty prišiel ešte s niekým iným? Ja som slyšel takovú historku, že když máš, že dneska už sú léky na všechno, ale říkal mi to niekto, že David se menoval, víš, nebo... Z východného Slovenska, nebo to. Zvolil dva kousky čokolády ešte. Ale tam sú ešte vnútri, tam sú vnútri ešte ja v tom. Ja tomu nevezem. To je sladké jak svíňa, ty hľadáš cukor? Ty si ekoterorista? Natural. 95-ka? Mercedes. Ujo, to je Mercedes? Ve nám stačí ten jeden košík. No dobre, neviem, čo sa tu kupuje. Nakladá sa, tak uvidíme, jak sa to vyvinie. Asi pána Zruda sa vôbec nehlad. Teraz to ale musíme takticky vrátiť do košíka. Človek. Niekto, nevieme kto. Buďte mať to šťastie, že odtiaľ to ide s paketou, ktorá lechtala tvoje levý kuloár. To je dlhové kozliek, chlupy z jeho vajec. Aha, pizzu nechcel, ale zbierka básní Ľudovíta Štúra. Ľudovít Štúr? Úd, ktorý štúral úd? Jako to sú tie klasiky moje, one kožené. Zbierka kožených básní. Vieš, ty máš čo za tým som, jak som ťa, ono, ty lechtal to vajci, tak som videl nejaké tetovanie. Probudili sme se brouk, ale spad už tak len nepújdem. Počkaj, ja to prečo je skombinovaná angličtina a šeština? Multikulturní kvieta. Co sa mu stalo s očima? A svojho zajaca máš vytetovaného niekde? Na vajca. Pak? Má králika, ale má iba jedno ucho, ktoré sa zväčšuje podľa teploty v miestnosti. Keď sa ohreje, keď napríklad do miestnosti vstupí Sergej, tak zajacovi sa zväčší ucho. Pozdravujeme Serďa. No poďme, kde sú tie kozie bobky? Najlepšie cereálie na planete Zem, kozie bobky.
čistokrvnej kozej hovedziny. Tak uvidíme, k čomu inklinuje tuto Tutankhamon. Semeno Toast Crunch. Že my to sme na to, aby Mr. Kubik vzal veci na zajtra, chce točiť nejaký vysokokalorický deň mať a zatiaľ tu má plný košík úplne najväčších masakrov, ako to je fakt plný košík len sladkého a plus ešte donaty na to. Takže 130 kg teraz, či koľko máš? Ty vole, jak 1,5 koženého vajca. Nič, ideme ďalej, niečo aj zdravé vziať, nejaké tabletky oproti ukľudneniu. No dobre, je to nakupované, ja si berem len toto, lebo som trochu nachladený tuto. Tyto blázni, respektíve ten jeden blázen, si tu nakúpil kalorickú atomovú bombu. No čo? Edo, aký máš pocit z nakupovania prvého v Amerike takéhoto? Je to až moc tady, ja normálne neviem, ako co brát. Veľa farieb, veľa flaštičiek. Proste jak dítě, třeba ty dnety, proste dítě no. Je to dobré, je to dobré. Komu ty by sa zbláznil v Las Vegas, lebo Las Vegas to je taký Disneyland pre dospelých. No dobre, ideme platiť a ideme von. Tak a toto video dnešné, tento miešaný vlog, končíme tým, kde som doma. Prišla mi dnes 15-ka, takže idem to vymeniť teraz ten telefón. Teraz budeme točiť už na 15-ku, tu máme kryt. Pre tých, čo by nevedeli, toto sú kryty na telefóny Toraz, ktoré ja používam už na telefón asi 4-5 rokov vždy. Kúpim nový Toraz kryt. Najlepšie obaly púzdra na iPhony. Jednoznačne táto značka, skontrolujte to, neviem, či to je na predaj v Európe. Nikto mi za to neplatí, za tú reklamu, to vám len vrajím, jak to je. Pozrime sa na telefón. Krásny iPhone, jak sa nám vysunie úplne. Joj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 
Ano, ano, ano. Toto je Apple lepší než to kolo jediný. Tak to vyzerá nový iPhone 15, ľahunky. Já ho teraz idem vyměnit. Největší zmena samozřejmě ten kabel. Je to docela masaker, lebo nikto nemá tyto kable na nič. Nikto. Uvidíme, jak se s tím vysporiadáme. Nové nabíjačky, nové kable, nové všetko, ale těším se na nový telefon. Takže v tomto momente končíme toto video, tento super vlog. Napište mi, co si myslíte o tom, co jste viděli, či se vám páčí Enjo, či se vám páčil ten barák, či se vám páčilo všetko, co jste viděli v tom videu, alebo nepáčilo, alebo ty auta. Napište mi, co chcete, aby jsme s Kubou natočili, protože to bude nějakých 10 dní. A budeme to točit všetko na nový iPhone. Merch je naskladněný, Vianoce sa blížia. Takže ak niečo chcete, chcete niekomu urobiť koženú radosť pod stromček, tak jak to býva každý rok, objednajte to hneď teraz, aby sa nestalo, že to na Vianoce pod stromček nebudete mať, pretože musí vám to priznať čas a teď a teď. Takže a teraz ide nainštalovať nový telefón a my sa vidíme v ďalšom videu, tak zatím. Pau!